Myslím, že hráli to, co jsme si povedali, trénink byl spokojný, bohužel mě nevyhrali, čo sa niekedy stane, že na tie nazvy už to za mne padne, ako to padlo posledné zápasy, čo sme vyhrali. Mrzí nás ten 3-1 podstratený, ale tak mám pocit, že bol dobrý zápas. Ako ty vnímaš tento zápas, lebo možno podľa takého diváckého hľadiska, bol to síce pekný zápas, bojovný, ale tých šancí bolo strašne málo. Čím to bolo? Boli obaja superi opatrní? Tak keď sú dva dobré týmy a nepúšťajú sa moc do tých šancí, tak je to bohužiaľ niekedy taký hokej. Nehral sa otvorený hokej, nehral sa z jednej strany na druhu a vtedy sa tých šancí není veľa, vtedy sa hrá dobre do obrany a tých šancí toľko není, bohužiaľ. V konečnom dôsledku je spokojnosť s týmto bodom? Tak my sme to zapustili, že to ideme vyhrať na práci chuť po tej lade a tak určite není spokojnosť iba s tým jedným bodom, ale je to vždy lepšie ako nula. Čo teraz na Medveščák? Čaká vás zápas vonku v Záhrebe? Tak teraz si musíme zregenerovať a pripraviť a začať potom zase od prvej minúty až do tej poslednej. Bude niečo iné? Bude sa meniť nejaká taktika alebo budete stále hrať? Tak to nechám na trénerovi. My sme to, aby sme plnili tú taktiku a to, čo my myslí, to už je na ňom. Osobne z tvojho pohľadu je spokojnosť s tým, ako hráte, alebo dalo by sa ešte niečo zmeniť? Tak dalo by sa určite dať viacej gólov. To je to nám teraz chýba, aby sme vyhrávali zase zápasy, ako vyhrávali, keď sme tých 5 zápasov po sebe a to je asi jediné.